A toto atrium vlastne bude slúžiť na také rôzne stretnutia študentov s učiteľmi vonku. Budú tu rôzne recitácie, budú tu rôzna komunikácia, rôzne stretnutia. Myslím, že aj po tých dvoch rokoch, kedy pred tými dvoma roky sme otvorili vlastne aj toto multifunkčné ihrisko, takže to je taká ďalšia prístavba k tomuto multifunkčnému ihrisku, aby sa naozaj tie priestory, aj tie spoločenské priestory pre študentov nielen učebne nejakým spôsobom zlepšili.